Želám vám krásny deň. Mám zo pár minút pauzu medzi natáčaním, tak som sa rozhodol vám ukázať jednu úžasnú funkciu Canon Cinema kamier. A to sú funkčné tlačidlá. Tlačidlá nájdete na ľavej strane kamery, taktiež na zadnej strane a na externom monitore. Tieto tlačidlá sú v podstate skrátkou určitým funkciám, tým hlavným, kľúčovým. Aby ste sa nemuseli trápiť chodením stále do menu popri natáčaní, ak ste obmedzovaní časom alebo ste v extrémnych podmienkach. Kamera má riešené zabezpečenie, aby sa nestalo, že náhodou kliknete omylom na niektoré z tých tlačidiel. Jedno je vzadu pod názvom funkcie, je to skrátka na funkcie, ktorou si zapnete a aktivujete tlačidla. A druhé je uzamknutie kamery. Máte taký zámoček. Takže sa vám nestane, že by ste omylom ťukli do niektorých z tých tlačidiel a niečo prenastavili. Ďalším veľkým plus týchto tlačidiel je, že si môžete k jednotlivým tlačidlám navoliť aj iné funkcie. Takže keď vám nevyhovuje, že máte peaking napríklad na dvojke, viete si ho prehodiť za ISO Giant na 5 a podobne. Canon C300 Mark II došiel ešte s úplne super vylepšením a tým je podsvietenie týchto tlačidiel. Takže ani v extrémnych podmienkach, už len keby zoberieme tmu alebo zhoršenú viditeľnosť, tak všetko máte krásne prehľadné. Týmto riešením a tým, že kamera má veľmi robustnú a odolnú konštrukciu, či už zvonku alebo aj znútra, tak si dovolím povedať, že máte kameru prispôsobenú na naozaj prácu v extrémnych podmienkach. Môžete sa na ňu spoľahnúť, naozaj vysoká kvalita. Takže verím, že vám táto krátučká recenzia dala nejaké informácie do praktického využitia týchto kamier. A určite to je veľké plus pre mňa, tak ako aj pre iných užívateľov, ktorí potrebujú naozaj spoľahlivú, kvalitnú kameru a nie nejakú plastovú babiku. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Majte sa pekne.